Dobrý deň, prajem. Vítam vás na 14. neplánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva v Rastislaviciach. Prečítam vám návrh programu. Najprv by som chcela ospravedlniť neprítomných poslancov, ako je Emília Kovarčíková, Mírka Molnárová a Gabika Hlinická. Všetky tri sú ospravedlnené. Návrh programu znie: otvorenie zasadnutia, po druhé určenie zapisovateľa, po tretie voľba overovateľov zápisnice, po štvrté voľba návrhovej komisie, po piaté schvaľovanie preklenovacieho úveru na chodník číslo 1, po šiesté schvaľovanie zmluvy o prenájmu studne v časti Kalvín, po siedme schvaľovanie členov rady školy inžiniera Jana Pochybu ako poslanec a Zuzanu Kuricovú ako zamestnankyňu obecného úradu, po 8. schvaľovanie úpravy rozpočtu obce na rok 2023, po 9. interpelácia poslancov, po 10. diskusia, po 11. uznesenie, po 12. záver. Ešte by som vás chcela poprosiť o doplnenie o jeden bod, a to je žiadosť o zmenu účelu dotácie na rok 2023, ktorý nám poslali polovníci. Patrika vám rozdá materiály. Na poslednú chvíľu to bolo dané, takže potom sa k tomu môžeme vyjadriť. Môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Kto je za tento návrh programu? Jednohlasne odhlasované. Otvorenie zasadnutia máme za sebou, takže určíme zapisovateľku Janku Mulinkovú, keďže je neprítomná Marika Derdiaková, ale Marika Derdiaková nám vypracuje potom zápisnicu. Voľba overovateľov, navrhujem Adriku Paškovú a Janku Králikovú. Kto je za túto voľbu? Ďakujem, jednohlasne. Po štvrté voľba návrhovej komisie Ján Pochyba a Michal Kalužák. Kto je za túto voľbu? Ďakujem veľmi pekne, jednohlasne. Schválené. Schvaľovanie preklenovacieho úveru na chodník číslo 1. Konečne sme sa dostali k tomu, že nám schválili dotáciu, o ktorú sme si teda požiadali. Dostali ste materiál. Ja som vám síce dala len jednu stranu, ale viete, o čo ide, že vlastne žiadame o 36 000 eur a 32, nie? Nie, 32 542 zaplatí Cedroň a zvyšok my zaplatíme, akože doplatíme. Ide o sumu 3615,82, to je tých 10%, ktorú my vlastne zabezpečíme. Dobre, ale úver preklenovacie je 32 542,35. Dobre? K tomu by som vám chcela ešte povedať, keďže už som niekoľkokrát sedela s pánom Manduchom, bol tu aj osobne, aj so svojou pani manželkou, lebo to je ich firma, tak v projekte sme nemali zahrnuté dve položky, a to je požičanie si tých policajtov, čo sa dávajú na cestu, čo znamená, my sme to vyrátali s Jankou, my by sme potrebovali 20 tých policajtov, ale vzhľadom na to, že oni vlastnia nejakých a môžu si posúvať z jedného toho chodníka na druhý, že fakticky by išlo asi o 6 policajtov, my sme vyrátali, že keby ich bolo 10, takže by to vyšlo 64 eur. Na celý ten čas, ako sa bude ten chodník stavať. To stojí 40 centov požičanie jedného toho policajta. A ďalej potrebujeme dve značky na prechod prechodcov. To tiež nebolo v projektovej dokumentácie a zistili sme cez internet, že dokážeme zabezpečiť túto značku. My sme dali hodnotu jednej značky 60 eur, ale dá sa aj lacnejšie.
Od tých Čiže 48, 49 do 60 cena, takže nejakých 100 eur dve značky. Takže to tam nebolo A sami by zahrnuté. sme si to tam dali podľa projektovej dokumentácie. V každom prípade my sme v tej spoluúčasti, myslím si, že až 6 000 eur schvalovali začiatkom roka. Čiže Takže tam Neviem, či tam- nie 7 až. nie som si presne istá, ale viem, že tam bola rezerva, že nebolo to len Áno. tých 3600, Áno. ale bolo viacej. Na tú Takže tam spoluúčasť schválenie sme máte na schválili, to. áno. Áno. Tam inak sa nemusíte báť, že by sme niečo mali prešvihnúť, pretože jednak tadiaľ nejde ani plyn, ani žiadne iné siete, takže nemal by byť žiadny problém. Pán Manduk si preštudoval naozaj projektovú dokumentáciu veľmi poctivo, povedal, že nevidí žiadny problém, on to vidí, že za 2 týždne bude chodník hotový, ale my s rezervou teda ešte 2, že nech je to do konca novembra a hotové. Tak dúfam, že to tak bude. Ešte by som vás chcela informovať, že sme mu ponúkli nášho bagristu, takže bude spolupracovať aj kvôli tomu, aby mohol ukázať, kde ten zvyšný materiál, ktorý zostane, nebude ho veľa, povedal, že bude sa snažiť čo najviac dať do toho chodníka, tej hliny a tak. No a pozná ľudí, takže bude vedieť komunikovať, pretože týka sa to hlavne tých ľudí. Vás by som potom chcela poprosiť všetkých, keď sa to začne robiť. Samozrejme, že budeme vyhlasovať, aby dávali ľudia pozor, ale naozaj upozornite tých ľudí, hlavne čo tam bývajú detičky, ktoré chodia, strašne veľa detí nám chodí z bytovky, tak aby sa tam niečo nestalo. Naozaj radšej ich pustíte tam bližšie k tomu plotu, nech nám nebehajú po cestách. Takže to je, čo sa týka chodníka. Ak máte nejaké otázky? Ja by som mala. Prvá otázka je, že náš bagrista znamená, že platíme to my. Nie, to je z jeho rozpočtu. Áno. Takže je to ako on má teda subdodávateľský. Áno, presne. Len aby som My sme sa ho len spýtali, že či by mal záujem, tak to okamžite privítal kvôli tomu, že je to náš človek a aby nemal nejaké... Hlavne aj to, že keď je to človek chce, tak on potrebuje tie náklady mať čo najnižšie, pán Manduk, takže keď to bude človek z dediny, tak nebude platiť cestu, prepravu a tak ďalej. Čiže to je pochopiteľné, že si nájde lokálne. Chceš sa ty spýtať na tie veci, alebo sa spýtam? Totiž to rozprávali sme sa s Jankom o určitých možných komplikáciách na danom chodníku a to sa chceme len na to spýtať. Dobre. Ja teda začnem a doplň ma, Janko, ak ti to nevadí. Jedna veľká komplikácia, ktorú ja vidím, samozrejme riešiteľná, je tá, že veľa ľudí na tejto ulici má živý plot, ktorý zasahuje presne do toho miesta, kde by ten chodník mal ísť. Tak by som sa chcela spýtať, respektíve poprosiť, či je možné osobne sa s tými ľuďmi stretnúť a vysvetliť im danú situáciu, pretože naozaj niektorí tam majú ozdobné kríky, niektorí aj drahé stromy, podľa toho, čo Janko zistil, on sa bol tadiaľ previesť, ale bolo by teda super, keby sa osobne s tými, aby sa to nedozvedeli len cez rozhlas a potom niekto príde a vytrhá im živý plot. Pretože naozaj... Nemyslím si, že to tam zasahuje. Áno, zasahuje. Lebo my sme sa tam boli podľa pozrieť. projektovej dokumentácie by chodník mal ísť čo najbližšie k pletivám, k bránam. A to znamená, že majú tam živý plot, tam majú napríklad, keď pôjdem od konca, majú tam čačaný živý plot, majú tam moji svokrovci králikový živý plot, má tam pán Kačina tam má strom. Pán Kačina tam má strom, potom tam majú králikovi moji svokrovci, potom Arpáš, potom je, myslím si, že ticho, nejaké tu je tam majú Suriňovi, ale to neviem, či zasahuje. To je schované vo Potom vnútri. sú tam ozdobné kríky, ktoré majú Polákovi, majú tam nejaké rúže vysadené a potom je palonereča tam má. Áno. A potom je tam jeden problém, ktorý teda sme sa snažili zistiť, ako to bolo historicky riešené, pretože to bolo už podľa projektu. Sú tam 3 stĺpy v tej lokalite. No, to sme zisťovali na základe tejto požiadavky, lebo pani Hlinická bola za nami, tak nie je tam žiadny problém. To mapuje vlastne stĺp, nebude sa stĺp prekladať. Nikdy k tomu nebol taký návrh. Ale bude teda v chodníku viac Áno. Aj tie prerušované vstupy do garáže, tie sú tiež vynechané. On to tak urobí, že vlastne to len tak preklenie. Nie je tam problém. Ja som sa na to bola pozrieť, čo sa týka kočíkov, že či tadiaľ prejde kočiar, nie je tam
Problém v tom, akože tieto, bohužiaľ, aj keď sa v mestách pozrieme, veľakrát sa stane situácia, že idem po chodníku a mám tam stĺp, no tak... Áno, my sme tak mali na Zlých dieloch, čiže viem, že to nie je problém. Ako potom jediné, čo my môžeme spraviť, tak označiť ho nejakou žltou farbou na presne. Možné. Alebo nejaký reflexný prvok, keď sa niekto vyšiel, aby proste videl, že... Budem s tými ľuďmi rozprávať osobne, po prípade si ich pozriem aj na obecný úrad, že čo sa s tým dá urobiť, ale ja si nemyslím, že by niektorý z tých ľudí mal s tým nejaký problém. Teraz je jeseň, teraz sa to dá krásne aj presadiť, že je to také obdobie, že možno, že si to aj presadia, po prípade im ponúknem tú službu, že im pomôžeme. Dobre, a hlavne takých starších. Že aby sa to nedozvedeli z rozhlasu, alebo od nejakých pracovníkov, ktorí to prídu odstraňovať. Veď preto je tam aj ten náš človek, aby takéto veci sme riešili. Ja som veľmi rada. No. Dúfam, že to bude v poriadku. A inak budú mať stroje tu v našom dvore. A hlavne hasiči, dobre, aby ste vedeli. Samozrejme sú všetci informovaní, ktorí majú stroje, aby vám nezavadzali pri výjazdoch. Dobre? Aj čo sa týka odvozu, dnes nám odvážali sklo, tak sme ich upozornili, že urýchlene musia, pretože aby náhodou k niečomu neprišlo. Dobre, takže ešte áno. Čo som to chcela? Ešte a tým pádom, aký je teda postup? Bolo spomenuté, že 2 týždne podľa teda toho pána Manducha, plus 2 týždne si dávame rezervu, ale kedy bude ten začiatok? Začiatok bude, sme sa dohodli s pánom Manduchom, aby sme to nesilili, tak od 1. novembra. 1. novembra je Všech svätých, čiže začneme 2. Dobre. A ja rátam, že do konca mesiaca. Dobre, dajte si, že do konca mesiaca. A potom otázka je, že máme nejakú aj komunikáciu so stavebným úradom, sú na to pripravení, že... Ja som to hovorila na minulom zasadnutí. Pani inžinierka Tatárová o tom vie, povedala, ako náhle bude posledná dlaždička, ja idem pre ňu a doveziem ju sem a... Dobre, potom tam je aj ešte sú tam tie súhrnné záverečné správy. Áno. To potom tiež treba na tom začať už počas pracovať, aby sme to stihli nejakým spôsobom. A pán Manduch povedal, že nám v tom pomôže, takže to nebude problém. Musíme teraz troška promptne to riešiť, lebo aby sme sa nedostali do takej situácie, že budeme nejaké časové tiesni. No veď tam budeme v časovej tiesni. Budeme, len aby sme sa nedostali do veľmi zlej časovej tiesni, že príde už pomaly Vianoce a už budú pomaly Vianoce a my tam máme do 29.12. odozdať všetky tie dokumenty, tak tam budeme musieť nad tým trošku. Jasné, že myslíme na to. Akože to s tým rátajte, že ja sa odtiaľ to nepohnem, až kým ten chodník nebude na komplet hotový. Ale myslím si, že tam budú ľudia, na ktorých sa budem môcť spoľahnúť. Ešte dokonca tam budem posielať aj našich pracovníkov, keby náhodou tak treba byť ako maximálne ústretový, si myslím si, aj s tou firmou, aby sme si pomohli a nech to vieme čím skôr spoločnými silami dotiahnuť. Áno. To myslím si, že v našom každom z nás záujme, aby ten chodník sme odovzdali. A hlavne dlho sa čakalo na to schválenie. Tak áno, tak už keď už to máme tu, tak bohužiaľ, všetci by sme boli radšej, keby to bolo voľakedy júl, august, bohužiaľ máme už pomaly november za chvíľu, ale tak ja si myslím, že... Teraz myslím si, že to počasie je také, že musíme to využiť. Treba na tom zapracovať. Áno. Ešte niečo má niekto ku chodníku? Asi myslím, že všetko. Takže pristúpime k schvaľovaniu preklenovacieho úveru na chodník číslo 1. Kto je za to, aby sme vybavili preklenovací úver? Ďakujem veľmi pekne. Jednohlasne schválené. Ďalej, pristúpime teda k schvaľovaniu zmluvy o prenájme studne v časti Kalvín. Dosť nešťastne Kalvín končí u nás a zatiaľ uvidíme, ako to bude ďalej, a keďže je vlastníkom studne, ktorá dodáva vodu všetkým obyvateľom v obidvoch bytovkách, tak sme po spoločnej dohode sa dohodli, keďže nemáme peniaze na to, aby sme tú studňu odkúpili, o prenajme. Bude to viac menej dohodou len za 1 euro s tým, že o všetko ostatné sa budeme starať my. Jedná sa hlavne o to, že 2-krát ročne sa tam robia skúšky.
či je voda v poriadku, to musíme urobiť, tak ako to robíme na našich studniach. A neustála kontrola chlóru tam bude. Poslanci dostali, všetci ste dostali teda tú zmluvu, aby ste si to naštudovali. A teraz by som poprosila k tomu nejaké vyjadrenie. Miško, chcete? Či sme si? Asi sme si to vysvetlili už predtým. Dobre, takže pristúpime k schvaľovaniu zmluvy o prenajme studne v časti Kalvín. Kto je za tento prenájom za 1 euro? Jednohlasne. Veľmi pekne vám ďakujem. Ďalší bod je schvaľovanie členov rady školy. Ja viem, že je to neskoro, ale chceme to mať podchytené aj teda v tej zápisnici zo zasadnutia, aby ste teda aj vy pristúpili k tomu a odsúhlasili, aj keď sme si Janka Pochybu už viac menej, vy ste si odsúhlasili, ale len tak ústne. Takže ide o týchto dvoch členov, Janko Pochyba ako poslanec obecného zastupiteľstva a Zuzana Kuricová ako zamestnankyňa obecného úradu Rastislavica. Kto je za týchto dvoch členov? Ďakujem veľmi pekne, jednohlasne schválené. Schvaľovanie úpravy rozpočtu obce na rok 2023. Dostali ste túto úpravu od pani Mulinkovej. Ak máte na ňu nejaké otázky, myslím si, že tiež ste si to už prediskutovali, áno? Janka? My sme si v podstate prediskutovali, moje otázky boli na jednotlivé položky. Ak to teda môžem kvôli nahrávke zhrnúť, tak jedna otázka bola, že prečo sa navyšuje reprezentačné a zároveň doteraz bolo pôvodne schválených 3000 eur minutých, respektíve v plnení, ktorý som dostala v 39. Je tam plnenie v sume 4400 eur. Ja som sa pýtala teda pani Mulinkovej na to, že či to znamená to, že či bola položka navýšená bez schválenia. Odpoveď bola taká, že boli presunuté z osobného príplatku na tarifný plat z dôvodu nedostačujúcich prostriedkov. A zároveň teda bolo povedané, že v programe bola úprava spravená, avšak ak nebude schválená, tak systém sa prepíše naspäť na tú sumu 3000 eur. Ďalej som sa pýtala na pohonné hmoty, že keď som pozerala pokladňu výdavky k 39., tak tam bolo naozaj rozpoložkovaných nejakých 3800 eur plus iné, plus mínus, ale boli tam zahrnuté aj iné náklady. Keďže pokladňa nie je robená položkovito, tak som sa teda pýtala na to, že ako to vlastne je, že prečo je tam taký rozdiel. A teda pani Mulinková mi odpovedala, že pohonné hmoty v rozpočte sú naúčtované čiste teda PHM, takže v tom rozpočte je tá suma správna. Ja by som tuto chcela za seba veľmi pekne poprosiť, že aby tá pokladňa sa naozaj robila položkovito, hlavne tie PHM. Takže keď sa tankuje napríklad Renault, nech je jasne Renault a nech sú tam nie iné veci na tých výpisoch, lebo potom, keď aj finančná komisia robí tú kontrolu, tak my si naozaj myslíme, že Ježišmaria, tam je 3800 eur na pohonných hmotách a realita je potom oveľa nižšia. Takže tu by som chcela poprosiť, aby naozaj tá pokladňa sedela s tým účtovníctvom. My sme sa dohodli ešte s finančnou komisiou v minulosti s Jankou, že teda bude robiť to analytické účtovníctvo, čo znamená, že naozaj sa budú položkovať tie jednotlivé veci, aby sme aj my presne vedeli, koľko nás stojí traktor, koľko nás stojí ten jedno auto, druhé auto a tak ďalej. Takže keby to ste vedeli skonsolidovať tak, aby to sedelo aj s tou pokladňou, tak by to bolo naozaj veľmi nápomocné. Ďalej som sa pýtala na to, a toto asi mi bude musieť vysvetliť pani starostka, odvoz separovaného zberu štiepka. Tam sa presúva položka z nejakých 2000 eur na nulu v podstate a majú byť zapracované do iných položiek. Ja neviem teda, či budem hovoriť pravdu a teda poprosím aj Janka, aby ma opravil, ale teda bola som vo vedomí, že štiepka sa musí každoročne odovzdávať, aby sa zapracovávala do triedeného odpadu a na základe tej štiepky my zároveň potom máme určený aj ten zákonný poplatok za odvoz, za skládkovanie zmesového odpadu. My sme podľa Brandneru tento rok na tých 49% a na základe toho máme 18 eur na tonu. Ale teda ja som to chápala tak, ako mi to bolo vysvetľované aj v minulosti, že ak sa štiepka neodovzdá, tak treba rátať, že ten zákonný poplatok na tonu pôjde vyššie.
No, my sme sa o tomto bavili aj so Zuzkou, že vlastne tento štiepkovač stojí 5 000 eur. My tam máme akú plošku 3 000. Takže vzhľadom na to, že je to zákonom dané, tak to musíme splniť. Takže skúsime sa dohodnúť s tým štiepkovačom tak, aby to nepresiahlo tých 3 000 eur. Pani starostka, nie. Vlastne mne bolo povedané, že tento rok sa štiepka robiť nebude. Ale keďže je to zákonom dané, tak musíme, Janka. Tak tým pádom, ale ja musím vrátiť tých 3 000 eur na tú položku. Tak ich musím tam vrátiť. Buď to navýšim, alebo to tam poprosím. Takto, Janka, my ešte čakáme na náš štiepkovač. S našim štiepkovačom nejako nerátajte, aj keby bol poštiepkovať tú kopu s našim štiepkovačom, je nereálne. Pokiaľ by sme mali náš štiepkovač, je reálne možno teda ten týždeň, keď budú ľudia vykladať haluzovinu, je možno reálne tak, že by ten štiepkovač chodil po obci, videl som to, že už sa to robilo aj tak. Áno, to sa dá tak spraviť, že v čase zberu alebo v čase môže by sme sa dali by sme nejaké tie dátumy, kedy by tam mohol byť pracovník obecného úradu, myslím sobotu napríklad, keď sa robí zvoz. Áno. Že ja neviem, bolo by to na jar, alebo v prípade na jar, na jeseň, že povieme si, že tieto, ja neviem, ob týždeň alebo 2-3 krát, ja neviem, za to jesenné obdobie by sa to tam podrtilo, že keď tam tí ľudia prídu, by sa to podrtilo. Áno, ale rovno pred domami videl som aj tak, že tu dávali rovno, že ten štiepkovač má zapojenú ešte tak to išlo. Lebo poštiepkovať tú masu je otázka možno mesiaca. Každý deň, keby tam boli dvaja pracovníci. Je tam veľa toho? Áno. Je. A ďalšia vec, ono to je nahrnuté na kopu, na silu. Na silou je to ale to bolo vždy tak, my sme to mali v minulosti s tým štiepkovaním tak, že v niektorých prípadoch tým, že si tú štiepku bere ten majiteľ, ten čo to robí, tak preto sa neplatí taká vysoká suma. To znamená, že tam bola dohodnutá nejaká suma aj po minulé roky, ak sa nemýlim, že proste oni tým, že to podletili, oni si štiepku zobrali, tá firma, a zaplatili, niečo si vypýtali, ale nie v takej sume, ako keby si to prídu podrtiť a nechajú ti to tam, hej? Takže to bol ten rozdiel, že niekedy to vyšlo ozaj, ja neviem, nechcem tresknúť, ale musíme sa povedať. Minulý rok to bolo nejakých 4600, to som uhrádzala faktúru a bolo mi povedané, že štiepka sa nie každý rok robí, že 2 roky predtým nebola. Áno, lenže problém je ten, že keď sa, vtedy sme nerobili štiepku a problém bol ten, že keď sme tú štiepku nerobili, tak tam potom percento separácie ide troška inde, lebo tá štiepka spraví veľmi veľa na tom. A potom sa môže stať, že skočí tá tóna z 18, ja neviem. Áno, to si nemôžeme dovoliť. 26 eur je ďalšia. To si nemôžeme dovoliť, to my musíme ten štiepkovať. Len musíme to nejak vyriešiť tak, aby teda nepresiahol nejakú sumu. Keď tam... Tak tam sa počíta, koľko tón štiepky. Na základe toho, čím viacej štiepky, tým je to lepšie pre nás. Ale zasa musíme to tak spraviť, aby bol aj boxity ako za celé. Áno. Presne, tak to musíme urobiť. A dá sa vraj dohodnúť. Dobre, no v každom prípade, takže štiepku máme vyriešenú, že tam sa musí dať naspäť tá položka. Ja som sa potom zároveň pýtala aj na tú rekonštrukciu, modernizáciu chodník, to je stále otvorená téma. A teda v tejto úprave to samozrejme je zapracované aj v tom plnení, ale teda ak to neschválime, tak sa to upraví naspäť na pôvodné sumy. Rutinná štandardná údržba bytovky. Tam som rátala podľa faktúr, že už doteraz bolo vystavených 16 660 eur za faktúry, kde opravy nás stáli tento rok byty 14 234 a náklady za správu bytov je 2426. My vieme, že ešte to stúpne, lebo ešte za 3 mesiace sa bude platiť minimálne teda tie náklady za správu bytov, čo je nejakých 270 eur. Tam na tej položke je, ale tam som neupravovala nič. Áno. Len tam na tie náklady to máme. Áno, moja otázka ale bola, my sme tam upravili to o 10 000 navyše, pôvodne bolo 5 na 15 000, čo teda ja som sa pýtala, že prečo, lebo to je nepostačujúca suma, ale teda Janka mi povedala, že nechcela hneď naraz dať takú vysokú sumu a že bude sa to potom presúvať koncom roka podľa položiek, ktoré zostanú plusové. Nejaké výdavkové položky, tak by som spravila len presun a nie navýšenie. Áno. Čo sa týka stravovania,
tam tiež som sa pýtala, že či sú faktúry za správne listy už vyplatené a že či teda tá úprava bola bez schválenia, lebo pôvodná bola oveľa nižšia. A teda tá istá odpoveď, že v programe to bolo spravené, ale teda vráti sa to naspäť, keď to nebude schválené. A zároveň som sa pýtala na sumu, prečo sú tam rozdiely, že teda čo sa týka v jednom dokumente je prebytkový rozpočet v sume nejakých 15 716, ale v tejto úprave je prebytkový so sumou 1015. Odpoveď bola, že tých 15 716 je teda podľa toho aktuálneho plnenia, aká je teraz realita, príjmy versus výdavky, vrátanie školy. A toto je po úprave tohto konkrétneho rozpočtu, týchto konkrétnych položiek, ktoré v tomto momente... Toto je stav vlastne upraveného rozpočtu. Áno, tak. Ale plnenie je 15 000 do plusu momentálne. Ja v každom prípade som a budem zase proti. A to dôvod je stále ten, že ešte sme nedospeli k tomu, že ako sa ideme baviť do budúcnosti o tom, že či sa budú vopred míňať peniaze, alebo sa nebudú vopred, že či sa vieme dohodnúť na nejakej spolupráci v tom, že teda ak budú mať byť navýšené položky, ktoré v rozpočte sú nepostačujúce, aby sme to vedeli vopred, tak ako káže zákon. A čo sa týka teda týchto vecí, jedna otázka, jedna taká poznámka, čo nám prišla až potom Jani, takže by som to chcela spomenúť, že ak teda naozaj máme prebytkový rozpočet k tomuto dňu 15 716, tak moja otázka by bola v tomto, že prečo potom schvaľujeme 32 000 preklenovací úver, keď by sme v realite mali mať 15 000 a stačilo by nám 17. Že nedá sa to teraz tak reálne pozrieť na to a ak by sme naozaj boli v pluse, tak by som... Momentálne rozpočtovo sme, čo sa týka plnenia rozpočtu, ono sú to tri veci. Jedno je schválený rozpočet. Potom je tá úprava rozpočtu a potom je aktuálny stav, reálne plnenie toho rozpočtu. A tá úprava sa vlastne, to je len jednoduché, ja neviem, ako to poviem, si myslím, že si spravím kúpeľňu za 10 000, ale stále má 12. A keď mám tie peniaze, tak si ten rozpočet upravím a keď nemám, tak áno, čakám. ale keby sme v rozpočte teraz mali tých 15 000, tak by som bola potom rada, aby sme ich teraz hneď zapracovali na tú kúpu pozemku, odkiaľ sme ich zobrali. Že radšej by som potom navrhovala, že správme ho nulový, ten rozpočet, a vráťme tých 15 000, čo sme Toto zobrali. je aktuálne čerpanie rozpočtu, týchto 15 000 do plusu, príjmy minus výdavky, tak sme v pluse 15 000 rozpočtovo. Takže ja keď do rozpočtu, do úpravy zapracujem 15 000 a kúpime ho, tak vtedy vlastne mi zmizne z toho reálneho plnenia tých 15 000. Dobre. Takto to, Janka, je. A ešte, Janka, my čakáme stále, lebo Bitcomfort nám dlží kopu peňazí ešte, aj keď nám vyplatili teraz 5 000. Akože teraz už do konca roka, okrem toho, že sa ide robiť tento chodník, na ktorý teda sa bere úver preklenovací, sa už ideme iba platia sa len faktúry klasické. Plyn, elektrina, telefóny, len mesačné poplatky, už sa nič nekupuje. Nič. My sme zastavili aj ten plot na cintoríne. Všetko sa zastavilo. Všetko sme zastavili. Naozaj už len peniažky, ktoré dostaneme. Teraz budeme mať ešte do konca roka výdavky tie, ktoré vlastne sa musia mesačne platiť, čo sa týka elektriny, plynu, poplatkov za koniku, poplatky za telefóny, Orange, toto sú, ktoré musíme, správa bytov, potom sa tam platí. Čo sa týka vody, údržby, ešte jedna faktúra príde asi za verejné osvetlenie, čo je nejakých 430 alebo 460, už som si neistá. Toto sú faktúry, ktoré poplatíme a už vlastne sa nebude nič platiť. Nebude sa nič kupovať. Áno, ale tam budú ešte extra výdavky. Takže viem, že aké budú asi približne výdavky. Príjmy by sme mali mať ešte dobre, teda ešte z daní sa nie všetci poplatili, tak malo by to ísť. Ešte ani voda nie je zaplatená, takže mali by sme. Akože viacej ľudí už zaplatilo, určite väčšia polovica je zaplatená, takže ešte tam bude nejaký príjem. Dane majú poslať vyššie, majú vlastne za tie energie, čo nám teda štát schválil, to všetkým dedinám, aj obciam, všetkým, tak tam nám pošlú do nejakých 10 000 a to sme si mali zapracovať vlastne do dania. Ja som to tam zapracovala, 10 000. A v prvom rade musíme zaplatiť ten poplatok za hasičov. Ktorý? Štátu. No. To musíme, na to myslíme. Áno, to vrátime. Ale to je v rozpočte, to je v rozpočte, aj v príjmoch, aj vo výdajoch, takže tam sa nemení nič. A je to teda už aj na účte naspäť. Áno.
Nie, ako podľa mňa je tam veľa. Ja by som naozaj chcela vidieť potom takú realitu, ako ja osobne si stále budem hovoriť svoje, že ja som proti tejto úprave. A naozaj máme 31. októbra máme ďalšie stretnutie. My máme naplánované stretnutie s finančnou komisiou, aby sme sa pozreli na to plnenie. Ak sú tam, Janka, prosím ťa, nejaké zmeny, tak ťa veľmi pekne poprosím o aktuálne, lebo dnes som sa Janky pýtala na niektoré detaily. Jedna bola práve ten príspevok pre hasičov, ktorý bol použitý, časť z neho bola použitá. 5 000, ale Bytkomfort nám poslal nájom 5 500, tak 5 000 sa nepresunú naspäť. Áno, ale ak teda tam budú nejaké veci medzi tým, hlavne tie pohľadávky. Pravdepodobne do konca mesiaca budú vrátené na tie účty, kde majú byť peniaze. Lebo pošlo vlastne právnické osoby ešte 30 000, do konca októbra automaticky to ide naspäť. A tieto účty počas roka ja môžem používať a nemusí sa nič schvaľovať, pokým to vrátim naspäť. To sú proste stále obecné účty. Dobre, no hlavne poznáte, naťahovať to ja už neviem, ale jasné. A hlavne, Janka, vieš, my sme robili rozpočet na tento rok tak, že Janka bola nová, nevedela, ako to má. Ja som netušila, kde je sever, to ja sa priznám, čo sa týka ekonomiky. Čo sa týka toho, čiže my sme len zhruba to urobili. Teraz už vieme, už sme absolvovali niekoľko školení, aj Janka, aj ja. Ja už mám teraz dopredu vypísané mesačné poplatky, čo sa platia. Ja už viem presne, koľko za rok musíme zaplatiť, čo musíme, čo sú vlastne paušálne. Áno. Už to mám naozaj pripravené a mám tam už pripravené také rezervy, že tuto pravdepodobne bude toto, čo sa týka napríklad tej vody. Ja som netušila som, že 15 000 je čisto len na tie výmeny vodomerov. Lebo som si pozrela rok predtým a bolo tam schválené 15 000 a mali sa vymieňať minulý rok. Tak som automaticky myslela, že to je so všetkými poplatkami. To není pravda. Len 15 000 čisto boli tie vodomery. A to sú takéto maličkosti v tom rozpočte, ktoré sa vlastne, keď na to prídeš, dá sa to upraviť a hlavne to plnenie, však keď by som na to nemala, tak to nezaplatím a tým pádom to není v tom plnení. Akože není to, lebo ja záverečný účet nerobím z upraveného rozpočtu, ale z plnenia. Áno, ale vy viete, že náš problém a viacerých poslancov nebol o tom, že sa priebežne navyšujú položky, lebo všetci sme boli noví a všetci robíme aj chyby a nie všetci rozumieme. Preto aj ja idem budúci týždeň na to školenie, aby som rozumela nejakým veciam. Ale u nás, čo bol tuto, a myslím si, že poviem teda za viacerých, čo bol problém bol, že sa míňali položky, ktoré sa míňať nemali, bez schválenia obecného zastupiteľstva. Že jednoducho, ak sa dohodneme na budúci rok, že teda sa budeme navzájom informovať a vieme niektoré veci predebatovať a že sa toto opakovať nebude, ja teda by som navrhovala, aby sme počkali do konca októbra, ako sa vyvrbí tá situácia, aké budú tie navýšené príjmy, aká bude tá realita. A či už koncom roka schválime to do tej výšky do výšky čerpania, tak myslím si, že by sa to dalo, keby sme mali nejaké normálne záruky, že teda jednak nový rozpočet sa bude robiť tak, že už máme aj predstavu, ale zároveň sa nový rozpočet robiť aj tak, aby tie plány tam už boli zapracované. Lebo aby ten rozpočet bol tak, aby sme sa do nemoty nemuseli stretávať a presúvať položky hore-dole. Lebo nie je problém ten rozpočet spraviť, tak nech je radšej trošku vyšší, potom vlastne stále mať problém. Ale my sme toto chceli, pretože aj pre nás toto bola dobrá škola, že toto nebolo o tom, že by sme sa tu teraz chceli stretávať 15 alebo 18 krát ročne, ale myslím si, že v konečnom dôsledku všetkým nám dalo veľa to stretávanie, pretože vždy sme niečo odkryli, čo sme sa dozvedeli a vždy sme nejako proste sa naučili, OK, čo je pod týmto, čo by sme predtým nevedeli. Takže mne napríklad osobne vyhovuje táto položková verzia. Mne napríklad aj vyhovuje celkovo aj to stretnutie, lebo vlastne človek sa týmto učí. Áno, presne, takže hovorím, ja by som teda v tomto prípade určite, ja v tomto momente sa buď zdržím, alebo budem proti, pretože chcem počkať s týmto. Ja chcem reálne vidieť, že či sa nám ešte navýšia tie príjmy a ako dokážeme pracovať s tými výdavkami, ktoré máme. Pretože osobne si myslím, že ešte sa budú navyšovať výdavky aj na energie. Na energie už pravdepodobne nie. Nie, lebo dostali peniaze. Lebo chodia vyúčtovacie faktory, pokiaľ ja viem. Nie. Čo sa týka elektriny, tam máš reálnu spotrebu, že máš pravdu v tom,
že čo sa týka VOčka, budeme svietiť dlhšie, takže troška tie faktúry narastú. Ale zase to nie je taká položka. Mali by, ale keď to teda dobre ja sledujem, ak sa teda nič nestane, tak mali by vystať na obecný úrad faktúry energie a keď budú chýbať na verejné osvetlenie, tak vlastne sa iba spraví presun, že ja si to už kontrolujem a tak si to rátam, že mohlo by to stačiť, že len presunúť z obecného úradu na verejné osvetlenie. Táto úprava musí byť nutne dneska schválená? Nie, môžeme to presunúť. Ide o tú uzavierku v Rysame, ale vlastne nič sa nestane ani tam, keď ja nahrám bez tejto úpravy, tak vlastne nám tam bude svietiť na červeno iba upravený rozpočet, že je zle, ale plnenie bude dobre, pretože s plnením sa nespraví. Ja sa vám preto pýtam, že keď to nie je problém, tak ja neviem, či sa to tak... Dobre, presunieme ten bod na ďalšiu. Ale či to stačí na konci októbra, to je moja otázka. Keď nie, tak potom to musím... Koncom októbra máme zase. Ja musím, ale musím spraviť tú uzavierku. Kvartálna uzavierka nie je spravená. Kedy ju robíš? Ja ho mám už pripravenú v tom Rysame, spracované, ale nemám to odoslané. Nevadí. Je to tam len nastavené. Dátum? Kedy to? 25 by som to potrebovala. V každom prípade tá úprava je aj tak zlá, vzhľadom na tú tému štiepka, takže ono tak či tak sa to musí upraviť na novo. No dobre, ale tento mesiac sa tá štiepka robiť nebude. No áno, ale v tejto úprave je 0 na tej štiepke. Proste sa spraví ďalšia úprava na november. Neviem, keď chcete hlasovať. Alebo sa urobí toto zatiaľ a potom zase ďalšie na najbližšie. No aj keď to má byť 29. No však práve za to, tak to musí byť 31. Takže... Áno, za to som sa pýtala na dátum. Tak ja neviem, o 2 týždne spravím, aby sme to stihli tes. Ale keď aj zasadnutie máme 31., tak to nestíhame. Tak to je aktuálne, čo sa týka rozpočtu. Ten Jeden bol rozpočet sa schválený, upravuje jeden je stále. návrh na tú úpravu a potom som vám tam poslala to aktuálne, teda hospodárenie k dnešnému, teda k 39. Čo som pozerala aj minulé roky, tak akože ten rozpočet sa upravoval, ja neviem, Adrika, veď aj ty robíš s rozpočtom, Jasné. to sa upravuje skoro každý mesiac. Každý mesiac upravujem, každý boží mesiac. Dobre, možno, že tam boli na začiatku roka nejaké faktúry, čo nemuselo byť aj nejaký projekt, ale človek sa, nevedeli sme nie, ani vy, ani ja, ani nikto. Tak ono, rozpočet je taká vec obecný, že všeličo sa môže vyskytnúť, sú veci, ktoré môže mať ten rozpočet vyšperkovaný na, myslím si, že na 100% a sú veci, ktoré prídu a nedá sa. musí sa s ním pracovať, je to živý materiál, s ktorým sa musí pracovať, takže len sa musíme dohodnúť na tých veciach, ktoré... Proste reálne peniaze. Áno. Chceme a potom podľa toho budeme vlastne fungovať. Len toto sme si už hovorili na začiatku roka. Ale teda ja za seba môžem povedať, že teraz to vlastne... si neviete ani predstaviť. Stále to o tej komunikácii. Od tej poslednej debaty a od toho, že sa bez vás nebude nič kupovať, okrem účtov, faktúr, ktoré teda sú normálne mesačné, čo nám chodia, tak sa tu nekupuje nič. Kúpilo sa teda pre tých seniorov, ale to je vlastne zahrnuté v tom projekte od Becíka. Ako kupovať máte, môžete, pokiaľ to máte. Nie, ale keby prišlo niečo mimoriadne, tak jednoducho budete o tom vedieť. Áno, sme už dohodnutí na pravidlách, takže... Áno. Lebo my sme vám vlastne vysvetlili, akému omylu veľkému prišlo, čo sa týka toho chodníka ku škole. To sme vám už vysvetlili, vziať späť sa to nedá, bohužiaľ urobili sme to tak, ako sme, ale vlastne my sme si to vyrátali a my sme vlastne prešvihli 600 eur. Že? Takých 600, 200 je tam v tom chodníku. Nie, 600 eur. Ježiš, ten chodník teraz asi nemám vytlačený. No v tom plnení, ale keď teda... Však to je to plnenie, tak to je podstatné. Ale plnenie tu máme... rekonštrukcia, modernizácia chodník ku 39. v sume 4748,9 a plnenie 4033. No, lenže tam bolo, Lenže tam bolo tých 781 faktúra už predtým schválená a vlastne tu, keď si odtiaľ odrátáš, že teda starostka má do tých 3000 bez schváľovania, tak tam vážne je navyše nejakých 300 eur.
Takto, Janka, keby som ja bola vedela, že toľko vecí do toho budeme musieť kúpiť a firma nám dá takú ponuku, akú nám dala, tak určite by som to dala na schválenie. To bolo tak narýchlo robené, že úplne, že horúco vyhlo. Áno, tam je už všetko uhradené. Všetko. To je Áno, ale v tej úprave... To nebola taká Ale Janka, vieš, to je to, že tam je úprava a plnenie. No. A to plnenie, na to sa pozerá. Aktuálne sme za tých 4030 alebo koľko tam je, toľko to stal celý ten chodník aj s pánom Šustnixom, s jeho robotou. Je tam prirátaný ten materiál, čo ho kúpim. Áno, na tom všetky faktúry sú tam zaúčtované. A faktúra za 760 €, tam bola vlastne ešte v decembri kupovaná, ktorá bola hradená v januári, takže išla do januárového rozpočtu, to bolo schválené. A vlastne tých 4030, keď si odrátaš tých 760, a teda starostka má... Ale ešte treba dokúpiť. Chodník je hotový, nie? Nie, tú, čo ste použili, tá vlastne bola schválená niečo iné. Lebo vy ste použili aj ten materiál a to tam... Ten materiál všetko zarátaný. Veď, ale teda ja tomu rozumiem tak, že nebude sa robiť chodník, ktorý sa mal robiť. Ale my sme schválili, že sa ide robiť ten chodník. Však áno, len my sme... No, že je tam materiál, ktorý treba spracovať, aby nevyšiel na nivo. Ale nikto nezrušil ten chodník, ale ten chodník nikto nezrušil, že sa nejde robiť. Tak to použíme. Tak tento rok sa urobil tento chodník a na budúci rok sa urobí druhý. Takže to keď prirátame k tomu ešte... My sme to odrátali. Nie, to je, to je celkovo v tom. To není 5000. Tam je aktuálna suma na chodník, môže mi zapoť počítať, že ja to tam... Nie. Dobre, prečo je tu potom tá úprava? Lebo som nevedela, koľko bude tá faktúra od toho Šustnixa. Tak som tam to proste dala, neviem, 800, on si vypýtal 600. Proste som to nenavýšila o 3750, ale zaokrúhlila som to na 4000, tedy tú úpravu. Aby sme sa tam vošli, aby to náhodou nebolo viac. Lebo sme nemali ešte, čakalo sa na jednu faktúru a nevedeli sme, koľko bude stáť. Ale tu tam už mám, už chodník je na komplet hotový, tam je tá suma chodníka. Že on je hotový. Áno, nerobí sa to takto a poučili sme sa aj my, vážne sme sa poučili. Že do budúcna, keď pôjde o nejakú takúto väčšiu investíciu, tak určite budete o tom vedieť, ale ten chodník, naozaj to bolo behom 2 dní, ide sa robiť chodník z materiálu, ktorý je, idú to robiť ľudia z obecného úradu, potom sa to úplne behom hodiny zmenilo, ja som po víkende išla do roboty, chodník hotový, spravila to jednoducho firma, lebo to bolo rozrobené a ten chodník sa už dokončil. Začínal sa školský rok, začalo sa tam robiť, tak nech sú tam není jamy, nech sa to spraví. Ale veď ty sa k tomuto nemusíš... Takto to ja chápem. Miško, takto sme to povedali aj na minulom zasadnutí. Ale takto to ja chápem ohľadne toho chodníka, že o toto tu išlo. Už som to hovorila a... Ale ty si to hovorila, Janka, ako Michal ti hovorí to, že tu nešlo teraz o to, že sa tu niečo v priebehu víkendu navýšilo. Tu išlo o to, že a špeciálne pri kapitálovom výdavku, čo teda chodník by mal byť kapitálový výdavok, nebolo schválené ani euro výdavkov. Tomu si rozumieme. Takže toto nie je len tak... Zároveň to reprezentačné je takisto prestrelené. My sme pôvodne za obe, to bolo rozdelené, to bolo na kultúrny dom a na obecný úrad. My sme dokopy schvaľovali 3000, už teraz je tam 4400. Dobre, pri dosiahnutí vyšších príjmov, keď tam idete využiť tých 1400 teda na dôchodcov za MSK, áno, tak tam je to OK. Áno, vlastne ešte teraz do toho 25. môžeš robiť úpravy. Nebudeš ešte v tom robiť úpravy? Ja mám september už uzatvorený, ale ja sa tam teraz vlastne, keď sa toto neschváli, ja sa k tomu vrátim. Ja vlastne tie... Ono to bude tak, že ten upravený rozpočet budú tam
mínusové položky, No a tie máme ale v tom vyrovnať, aby tam plnení, neboli. lebo ja potom v tom rysome mám také 3 kolónky. Schválený, upravený, plnenie. Tak vlastne v tom upravenom budeme mať s červeným napísané toto by číslo. nemalo byť. No, nemalo, ale nie to zase neviem, zase aká U tragédia. mňa by bolo. Takže ja som za Akože nemalo by to byť, ale ja si teda osobne myslím, že ten upravený rozpočet, A ešte na tom až stále tak sa s tým nezáleží, dá jak robiť. záleží na tom A plnení s tým sa rozpočtu. stále dá robiť. Že čo sa týka toho plnenia, tí príjmy sú vyššie ako výdavky. A veď nemohlo by sa nič robiť, keby... Keď raz máš schválené 100 eur na chlieb, tak nemôžeš minúť 150. No. Rozumieme sa? Áno, Akože lenže momentálne, Janka, je teraz situácia, Dobre. že aj ten chlieb, keď stál v decembri 2 eurá, tak už teraz stojí 4. Ale toto tak... nie je ten prípad. No, toto nie je ten prípad, čo sme tu my počas celého roka riešili. Áno, Takže- ja viem, o čom ide. Tak, Ja viem, o čo Ja tu už sa ide a nechcem ja k tomu osobne vrácať. som za, že teda spraví sa rozpočet na budúci rok, že ja vám už presne budem vedieť na tých položkách, ktoré veci musia byť, ktoré navýšime, že pre prípad takýto a takýto a čo sa bude týkať nejakého mimoriadného, tak proste ja som za, treba vám to dopredu dať vedieť. Toto chceme robiť. a takisto presne, ako sme hovorili aj na poslednom zastupiteľstve, ja určite chcem, aby sme nejak systematicky riešili aj tie plány, pretože tu sa veľmi veľa eur minulo aj na tie projekty, z ktorých sme nedostali ani jedno jediné euro. Tie projekty boli myslené dobre, Áno, všetko dobre, bolo veľmi myslené dobre a dobre, vlastne spôsobom. teda aj pani starostka tu bola fakt nová, bola tu 2 mesiace a jednoducho taký projekt, taký toto dostaneme, tak myslela to aj ona v dobrom, teraz je už tiež poučená. Že není všetko také, jak sa zdá. Lebo je veľa firiem na tieto projekty, Ale tak ktoré každý fungujú a začína volať je pre Boha. čiže radšej ísť do áno, niečoho áno. istého, Starostka ako len vie, že skúšať. aj kopu nebolo schválený. Veď Kopu to sa bavíme, radšej ísť do niečoho istého. Ale Miško, Nič to nie je nikdy isté. nevieme. Miško, to Nič nie je nikdy. isté. My sme sa... Istejšieho, jak neistejšie. Ale to... Takže takto, To je veľmi Adrika, ťažké. ale dať 3000 eur za projekt, ktorý je nepoužiteľný a v máji sme to riešili. V máji sme schvaľovali zaplatenie faktúry pod podmienkou, že ten projekt bude na komplet prerobený. Teraz nemáme ani peniaze, nemáme ani Viem. dobrý projekt Ale zatiaľ. každý vieme, aká Vieš. bola situácia vtedy a aká je teraz. Teraz vlastne ten projektant stojí, čaká na ďalšiu výzvu, pretože nemáme výzvu. Dobre, projekt zostáva. Čiže Ale ten projekt, Projekt je bude- nepoužiteľný. Jasné. No, ten projekt je Ten nepoužiteľný. projekt, on upraví podľa výzvy. Ako náhle vyjde výzva, tak Ale veď my máme výzvu. nie je výzva, tá Ale je už dávno je stopnutá. Môžete si to overiť, tam nie sú peniaze. Stopli tieto výzvy úplne. No dobre, Čo sa týka projektu, tak do tohto vlastne bolo to tak šťastie s tou školou. Čo sa týka jej rozhodnutia, tam išlo o 2 projekty Štiepkovač, čo myslela v dobrom, že budeme Ale mať to bolo Štiepkovač schvalované. a o traktor. Naozaj došli projekty A a to bol so 100% účasťou, takže Áno. bez spoluúčasti. tak tam tie projekty Takže stáli tam- dokopy nejakých 1400 Áno, eur. tak áno. A tam je stále nádej, že ešte to môže. ešte stále je, áno, do konca roka. Aj sme tam volali, tak ešte stále je nádej, že to aj z toho niečo bude. No. Teraz sa musíme rozhodnúť, že buď tento bod presunieme, alebo teda pristúpime k schvaľovaniu. Ja si myslím, že teda máte to podľa mňa tak, ja neviem teda, že či ešte bola, čo by som mala vysvetliť ohľadne tej úpravy rozpočtu. Lebo je to za mňa také zbytočné, že teda presunúť to a potom to schváliť, lebo nič sa na tom nezmení, takto to je. No, vieme ho schváliť, alebo to máme posunúť. Záleží teraz na nás. Lebo je to treba urobiť. Čo sa týka plnenia, tak do konca roka vlastne Že buď podielové tak, dane. alebo to musíme sa Neschválime, rozhodnúť. tak potom sa budeme musieť znova. No však schváliť. práve za to. Čiže
Čo sa týka vlastne príjmov, do konca roka rátam teda podielové dane ešte nejakých 100 000, tie právnické osoby nejakých 30 000, ešte ľudia nepoplatili všetko za vodu, ešte tam bude nejakých 20-30 000 a ešte si myslím, ten Bitkomfort nám má poslať nejakých 25, takže príjmy ešte budú a pokiaľ už pôjdeme my v tom režime, že platia sa len naozaj faktúry, ktoré musia, tak by to mohlo skončiť dobre tento rok. Vy sa musíte povedať, ja som povedala, môj názor je nemenný. Vy traja sa musíte týmto pádom rozhodnúť a že či chcete hlasovať alebo nechcete hlasovať. Ja som za schválenie tej úpravy. Ja to bežne robím a nie je s tým problém. U mňa nemôžu zostať minusové položky. Takže ja som za každú zmenu, ktorú je treba urobiť. A čo urobíš, Adrika, potom, keď sa stane napríklad budúci rok v marci? Budúci rok, to nie, je budúci ja sa ťa rok. pýtam, čo urobíš. Budúci rok budeme riešiť inak. Sme sa dohodli, že iným Nie, spôsobom ja budeme sa všetko robiť. Ja sa pýtam inak. Ja sa opýtam, ak sa takáto situácia zopakuje, čo Sme urobíš? sa dohodli, že takáto situácia už nebude. Ja si tiež myslím, Janka, v tomto takto, že teraz sme sa tu na niečom dohodli a proste keď sa takáto situácia zopakuje, tak sa to bude zodpovedať obec. Obec bude svietiť červenom a my si za to budeme zodpovedať. Čo si ja myslím, že sme tu nikto není na hlavu vadnutý, že vieme presne, o čo vám tu ide. Ale my už sme zdvíhali ten prst. Ale ešte stále sme v tom istom roku. No to je jedno, ale Dobre. my už sme upravili. My už sme úprav dosť schválili s tým, že sme zdvíhali prst. Ja za to hovorím. Ja upravujem rozpočet každý boží mesiac. A určite ho navyšuješ, nedávaš ho dole. Presúvam z jednej položky na druhú. Ale... Dobre, Janka, každý má svoj názor na to. Povedala si, že ty nie. Máme sa dohodnúť my traja. Takže, chlapci, presunieme, alebo ideme s tým robiť ďalej. Musíme sa dohodnúť nejako. To je čo? Či nebude ani taká. No musíš mať nejaký názor, aby sme vedeli urobiť ďalej. Môžem sa zdržať. No z toho nám moc nepomôže, lebo nevieme, čo máme urobiť. Ja sa zdržujem. Pokiaľ budeme hlasovať 31. takisto sa zdržím. Takže ani nemá význam hlasovať v tomto prípade, lebo neprejde to, lebo nebude nadpolovičná väčšina hlasov. Dobre, takže presunieme tento bod na ďalšiu schôdzu. No, o to išlo, že dohodnúť sa, akým spôsobom ísť ďalej. Lebo sme stáli na jednom bode, treba sa dohodnúť. Ďalší bod programu je žiadosť o zmenu účelu dotácie na rok 2023. Máte pred sebou tú žiadosť. Tam ide o to, že poľovnícke združenie Rastislavice použilo čiastočne zmenu účelu v sume 144,13 eur na napájadlá, ktoré boli nutné bezodkladne urobiť. My sme vtedy schvaľovali, tuším, na prácu s deťmi a tiež chceli investovať do tých fotolapov. Takže vás žiadajú o zmenu účelu dotácie na rok 2023. Rozumiete tomu? Takže môžeme pristúpiť k hlasovaniu. Kto je za túto zmenu? Veľmi pekne ďakujem, jednohlasne. Ďalší bod programu je interpelácia poslancov. Nech sa páči, máte k tomu niečo? Ja ešte skočím, využijem ten priestor k tomu rozpočtu. Musíme mi teda odhlasovať, že to presúvame bokom. Pretože teraz zostalo neodhlasované ten rozpočet. Mali by sme za to odhlasovať. Dobre, takže vrátime sa ešte raz k úprave rozpočtu obce na rok 2023. Poprosím vás o zahlasovanie o odloženie tohto bodu programu na ďalšiu schôdzu. Kto je za? Jednohlasne schválené. Ďakujem veľmi pekne.
Interpelácia, ešte raz sa vrátime. Nič, diskusia. Nič, ďakujem veľmi pekne. Uznesenie, poprosím Janka. Návrh na uznesenie do 14. neplánovaného zasadnutia obecného zastupiteľstva Rastislavicia konadného dňa 13.10. v budove obecného úradu. Prvý bod, obecné zastupiteľstvo Rastislavicia schváluje program 14. zastupiteľstva za 4. Druhý bod, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie zapisovateľa pani Janku Mulinkovú. Ďalší bod, obecné zastupiteľstvo Rastislavicia schváluje overovateľov zápisnice zložení pani magister Pašková a pani Králiková za 4. Ďalší bod, obecné zastupiteľstvo Rastislavicia schváluje návrhovú komisiu zložení Pochyba pán Kalužák za 4. Obecné zastupiteľstvo Rastislavicia schváluje preklenovací úver na chodník číslo 1 za 4. Obecné zastupiteľstvo Rastislavicia schváluje zmluvu o prenajme studne v časti Kalvín za 4. Obecné zastupiteľstvo Rastislavicia schváluje členov rady školy v zložení za obecné zastupiteľstvo Pochyba a za obecný úrad Rastislavice za zamestnancov pani Zuzku Kuricovú za 4. Obecné zastupiteľstvo v Rastislaviciach presúva bod úpravy rozpočtu na rok 2023 na ďalšie zastupiteľstvo za 4. A posledný bod, žiadosť na úpravu účelu dotácie pre polovnícke združenie Rastislavice za 4. Ešte som na začiatku zabudol, že máme ospravedlnených poslancov, pani magistru Hlinickú, pani Kovarčíkovú a pani Molnárovú, ktoré sú ospravedlnené. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne Jankovi, ďakujem vám všetkým za vašu prítomnosť a želám vám krásny večer. Ďakujem.